Sami osobne zaplaví vo vašej obci? Zažili. Yes. To mi všetko zmietlo, prišla som z roboty a idem hľadať akurát. Cez tú búrku som bola v robote. Prídem domov, tak to všetko, tá zelenina bola až úplne na dvore. She had like vegetables in the garden and it was all gone too. By bol zdravý les. On si sám hodí spadne strom, je tam peň, je tam toto. To znamená, na to spomalenie a zachytenie vody povodí ten zdravý les stačí. A keď nie je zdravý les? No keď je to tak, ako to, tak treba mu pomôcť. Ináč ešte jedna vec, že tuto je veľká priehrada, hej, ale hneď za týmito stromami je iné údolie a tam sú povodene. Čiže ona tá priehrada chráni to, čo je poniže, ale celú tú časť obce 8 km nechráni jednoducho, lebo tam sú povodne. A v tomto regióne sa takáto nádrž už nedá postaviť. Neexistuje. Není možné. Pod touto nádržou, kde stojím, ja som sledoval 5 rokov sťahovania ľudí a to ešte po mne teraz chodia z Neomriavky, mám z toho akože zlý pocit stále. Už není socializmus. Tá zmena, ten socializmus priniesol zmenu hospodárstva, ale aj zmenu krajiny či hospodárovania tých ľúk, teraz tých travnatých porastov. Niekedy boli vlastné roličky, boli medze, oni to vyrovnali, aby mohli veľkými strojmi toto robiť, živočíšnou výrobou, čiže tie pastviny využívajú. A vlastne toto je jak šindel na streche, že tá voda potom skorej zletí a tak. Nie sú to veľké diela, tam tá Hradska, je to, nechcem povedať o ničom, nie sú to veľké diela, len vlastne aj tá drobnosť, keď sa poskladá, tak vytvorí dobré dielko. Keď viete napríklad, ako spoluobčania vaši vnímali ten projekt, že boli súhlasili s tým projektom, alebo boli proti nemu? Niektorí boli radi, aj spokojní. Viacerí boli proti. Viacerí boli proti? Viacerí boli proti, že... A čo si mysleli, že to nepomôže, alebo... Že to nepomôže, skrátka, že je to zbytočná robota. Myslíte si, že je lepšie pre vás mať prácu, aj keď slabšie platenú obci, ako cestovať tak kde preč za prácou? My napríklad máme skúsenosti také, že sme chodili do Čech, Tam je tomu 20 rokov, chodíme len po 6. A naraz sme tu na.
Aj s rodinou, aj na obci. A sme v obci sme zamestnaní a skôr máme, trošku je bolo tam viacej, ale sme museli vycestovať von. A teraz sme doma. Či si myslíte, že to, že sa začlenili Rómovia do toho revitalizačného projektu, spôsobilo iné vnímanie ich osôb z pohľadu ľudí v obci? No určite áno, lebo prakticky boli dosť dlho nezamestnaní a tým, že sa ukazujú v obci a vidia ich pracovať, tak určité vzťahy sa len zlepšili k tomu pozitívnemu vzťahu. Sú Rómovia hrdí na to, že pracujú v takom projekte? No to je pre nich asi prvý projekt, ktorý sme začali zrealizovať s obcov a určite áno. Veľká je technika. No vidíš, že ideme to celkom šikovne, to majú narobené. Norma hovorí od 10 do 15, tie okaj boli. A keď sa kameň do toho ukladá, nesmie byť ten kameň menší, ako je toto oko. To je základná chyba. So the norm says that one cell has to be from 10 to 15 centimeters, and the rule is that the stone fraction cannot be smaller. It has to hold in. A kameň odkiaľ tu je lom niekde? No my máme už čosi kameňa dovezeného do lomitu a vozíme si kameň. No. A vozí sa kameň pomerne ďaleko, vozí sa 40 km, vtedy už je to nevýhodné. So they have some stone already, but they have to bring stone from 40 kilometers. And if it's too far, then it's not very economical. Títo začali skôr, no Tak pocit mám dobrý, že som sa naučil, samozrejme, človek, keď som robil, nie som až taký, pretože ja som z dediny, nie som toto, ale mám dobrý pocit z toho, že som urobil veľa dobrého pre toto, že to preto viem, že aké záplavy robia pre nás. Nie, ale musí to byť človek, ktorý aspoň trošku tomu rozumie, nie, bo takto má projekt, to je pre neho gro a koniec. Ináč to nebude robiť. Ale treba aj trošku fantázie. Nerobím to preto, že by som ja chcel vyniknúť, ale proste, keď mi situácia dovolí, že tak, jak tam sme urobili jedna hradska a vedľa nej sa vyskytla 4 metre od nej druhá a nemuseli sme zrezovať žiadne stroby, len sme dali jednu, druhú a nahádzali sme, prakticky urobili sme vodný filter. Jasne. Tamta je a tamta ešte nie je dokončená, čo sme hovorili o tých prepichov, pretože keď je to na 3-4 metra zamrznuté, nie je možné vykopať, ani z bagom. Prečo ste si tu na miesto vybrali? Sami chlapi ste si vybrali? To najhodnejšie miesto. A teraz sa to zle hľadá, lebo to by som sa celý potok odkýdať. Čo je najťažšia na tom? Napríklad toto sú doviesť ručne. Po tých sňahoch. Po tých sňahoch. A tuto dolu sme na koni vozili, tam z lesa hore. No tak... Určite nie. Úprimne, keď som povedal... Ja počúvam. Úprimne, že to je primalo na túto robotu. If you would be honest, you would say it's too little for such heavy manual labor and in winter. You just take it and... Jedna z posledných pravdepodobne otázok, čo si myslíte ako starostovia, aká by mala byť úloha obci v protipovodňovej ochrane? V prvom rade by to mala byť preventíva protipovodňových opatrení.
No či už cez obec prechádzajú, jak cez nás rieka Sekčov alebo potok Čakaň, tak tie nie sú vlastníctvom obce, to sú vlastníctvom SVP a správcami Povodí a Ornadu, tak tieto by sa mali starať o to. Čiže v podstate, keď tam bol lesy, tak ďalším, tým pádom, že keď tu je tu v podstate viacej vlastníkov na jednom dvore, automaticky, keď chceme, že to fungovalo, každý jeden sa musí pričiniť spoločne, hej. Lebo nedá sa mi každý, my to robíme a druhý to neurobí, hej. Čiže každému jednému z tých zainteresovaných, to znamená či už štátne lesy, či vodohospodársky podnik, či už povodie, všetkým týmto v podstate by malo na tom záležať, lebo takisto každý jeden má čo do toho povedať, hej. Identifikovať aj vlastník. To musela každá obec mať svoju lokalitu, vieme, že začína končí a na druhej strane nie len spracovať, ale spravovať, ale na druhej strane aj finančne zabezpečovať, hej. Viem, že dajme tomu. A keby si to robím raz, tak viem v podstate, že svoju lokalitu robím, toho roku robím toto postupne. Hej. Mali sme šťastie, že bola vláda taká, aká bola, že sa tam našiel človek Mišo Kravčík, ktorý prišiel s touto myšlienkou a podporil to. No lebo 30 rokov sa tu nič v tejto oblasti nerobilo. Je to veľmi na škodu veci, keď sa do toho všetkého tých opatrení tlačí politika. Je to veľmi na škodu veci. Lebo tu treba človekovi pomôcť, tu treba hľadať spôsoby, jak tomu občanovi pomôcť. Nie jak na tom nejaký politický kapitán to myslí, to je zle. Lebo v podstate, keď je také, čo vypukne, tak je vtedy veľké halo a vtedy sa o to každý zaujíma. Ale v konečnom dôsledku ten obyčajný človek na to stane sám. Lebo napríklad, jak som predtým spomínal, tu jedná sa o finančné škody, ale zoberme si, sú to hlavne veľké morálne škody, hej. Vyzdvihovať len jedno opatrenie není správne podľa môjho názoru. Keďže povodenie je prírodný jav, určite aj širší okruh ľudí sa, nie že môže, ale malo by sa podieľať, pretože je to ich schopnosť buď seba záchovy chrániť svoje životy, a nemalo by im byť jedno. Pretože ľudia začali v našich krajinách vyľudňovať vidiek a sa presťahovali do miest, stratili kontakt s prírodou a si myslia, že keď sedia v tom paneláku, že sú bezpeční. Perličku chcem povedať na záver možno, že v podstate tieto decembrové dažde, ktoré teda akože prešli tou obcov a boli dosť výdatné niektoré dni a tá voda nebola nikde, ja som si to vôbec ani neuvedomoval a bola to možno už taká profesionálna deformácia svojím spôsobom, že kde tá voda je a som to tak tak som sa vyprával napríklad doma s mojou sestrou a moja sestra mi otvorila oči a hovorí mi, že a ty si nevšimol, že v decembri tie dažde, že vôbec tá voda cez tú obec neprešla, že to zachytilo. A vtedy som si vlastne uvedomil, že fakt, veď tie protipovodňové opatrenia sú na správnom mieste a plnia účel.
Next Steps je, ako pre mňa je vlastne akože už nie je uplatnenie na Slovensku podľa všetkého, ja tak to vnímam, takže musím hľadať svoje možnosti v zahraničí. A či sa mi to podarí, to neviem. Pre mňa bolo najväčším prekvapením, že to, čo robíme my, je paralelne sa rozvíja aj tu. To znamená, že skôr pre mňa je potešením, že tú cestu, ktorú sme sa vybrali na Slovensku, je dobrou cestou a to mi dodáva istú energiu, aby som v tom pokračoval. 20 rokov robím ako dobrovoľník a môžem ďalších 20 rokov, keď sa mi podarí prežiť.